Ahojte, volám sa Ivan. Nachádzam sa v Maďarsku, v meste zvanom Hajmáskér. Nemá tisícročnú históriu, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Vzniklo len 120 rokov dozadu. Dnes sa pozrieme do jeho centra, do najstaršej budovy, ktorá ešte stále stojí. Vyzerá ako kaštiel či hrad. Sídlo nejakého bohatého zemepána. No v skutočnosti je to veliteľstvo najväčšej výcvikovej delostreleckej základne Rakúsko-Uhorskej monarchie. Menšie budovy, ktoré boli súčasťou kasárni, prestavali, zrenovovali. Dnes v nich žijú ľudia, prípadne fungujú firmy. Len s touto ozrutou v strede nevie nikto, čo robí ďalej. Renovované a prestavané kasárne by vyzerali naozaj veľkolepo a úžasne. Len kto by to zaplatil a kto by to udržiaval ďalej, aby neschátrali. Stojím pred hlavnou bránou. Budova kasárni je samozrejme prístupná. Vo vnútri aj tak nie je čo zamykať. Vstúpil som do hlavnej sály. Čakal som niečo veľkolepejšie, ako v každej maďarskej opustenej búde. Steny zdobia vulgárne nápisy a obrázky. Železná brána vedie do atria, zarástol húštinou. Pokiaľ sa postavíte do stredu, takmer vôbec neuvidíte múry budovy. Schodisko vedie na vyššie poschodia až ku východu do veže. Tam sa pôjdem pozrieť nakoniec. Najprv si dám kolečko po nižšom poschodí. Je mi jasné, že nebudem obdivovať nábytok vyrobený za čias Rakúsko-Uhorska. No aj tak ma zaujíma, čo sa tu skrýva. Prechádzku po kasárniach Hajmáskér by som kľudne prirovnal ku prechádzke po slovenských kúpeloch v Korytnici. Dávnejšie sa snažili budovu nejakým spôsobom zadebniť. Na oknách je nabitý čierny igelit, ťažko povedať za akým účelom. Či neskôr, aby okolí idúci nevideli, ako takáto krásna stavba chátra. Parkety ostali vytrhané na zemi. Na omietke vidno otlačok krbovej pece. Starý igelit sa pomaly rozpadá. Už niekoľko rokov na neho dopadajú slnečné lúče. Vchádzam do jedného zo záchodov. Pohľad cez okno pripomína džunglu. V kabinkách už toalety či umývadla nie sú. Len zvyšky nejakého oblečenia, fliaš, sutí a iného drobného odpadu. To isté je aj v kabinkách. Divím sa, že steny kabínok ešte stále stoja, že ich niekto úplne nezničil ako túto záchodovú misu. Budova nemá žiadneho pána, nikoho, kto by ju strážil, kto by sa o ňu staral a je to poznať, kamkoľvek sa pozriem. Dvere boli súčasťou debnenia okien. Prípadne na nich prespával nejaký dobrodruh. Dvojica spodných dvier je špinavá, vrchné ostali prekvapivo čisté. Čo sa týka zvyškovej elektroinštalácie, vytrhali v podstate len pár káblov. Zlodejom netrvalo dlho, kým zistili, že s tenkými hliníkovými káblami majú strašne veľa roboty. Čo dodať, nie je to novostavba a káble nie sú 0,5 cm pod omietkou. Vonku je pekný a slnečný deň, nebo takmer bez mrakov. No budova aj napriek tomu pôsobí ponuro a tmavo. Môžu za to čierne igelity na oknách, taktiež agátové stromy v atriu, svetlo vnikajúce do chodby. Má vďaka korunám stromov zelený nádych. Budovanie delostreleckej základne započalo v roku 1991. Bola to reakcia Rakúsko-Uhorskej monarchie. V Európe na začiatku 20. storočia vládla napätá atmosféra. Vyzbrojovanie a rozvoj vojenských síl. Niečo ako studená vojna, ibaže bez atomových zbraní. Celý obvod Hajmáskér je postavený na dolomitovej plošine. Pôda okolo je pre poľnohospodárstvo využiteľná asi ako púšť. Nič by tu nebolo možné pestovať vo veľkom. František Jozef I. kúpil približne 5000 hektárov. Ideálne miesto pre najväčšiu strelnicu a kasárne v strednej Európe. Pozvolna prechádzam okolo ďalšieho vchodu. Budova je natoľko veľká, že jedna brána dovnútra by nestačila. Medzi dverami je aj niečo ako vrátnica. Bola tu 24 hodín denne stráž. Jednalo sa o veliteľskú budovu celého areálu. Civilisti mali dovnútra len obmedzený prístup. Vojenský komplex sa časom rozširoval. Menil sa na malé a sebestačné mestečko. Niekoľkonásobne sa zvýšili ubytovacie kapacity. Postavili reštaurácie, obchody. Vybudovali vlastnú vodárenskú vežu, malú elektráreň, taktiež bytúnok či nemocnicu. Základňa sa zmenila na sebestačnú. Počet ľudí prekročil hranicu 2000. Areál pozostával zo 60 budov. Samozrejme najzaujímavejšia z nich je kaštiel, v ktorom som práve teraz. Plocha, na ktorej stojí, má úctihodných 6000 m štvorcových. Vojakom ponúkal dosť dobré služby, samozrejme na tú dobu. Nezabúdajte, že hovorím o začiatku 20. storočia. Vtedy ešte polovica detí na Slovensku nemala ani elektriku.
Za múrami kaštieľa sa dala nájsť biliardová miestnosť, knižnica, čítareň, kasíno a v súteréne krčma či miestnosť na šitie. Tieto miestnosti je takmer nemožné nájsť, teda až na jednu zo spomínaných. Jedná sa o staré kasíno. Časom kasíno prestali potrebovať. Netuším, či vojakov prestal baviť hazard, alebo sa proste len menila doba. Z kasína sa stalo kino. Červené schody, zapadnuté prachom, vedú do miestnosti, kde bola kedysi premietačka. Tesne nad dverami je malý rozvádzač. Dá sa povedať, že táto miestnosť bola najmodernejšia z celého kaštieľa. Štvorica netopierov, poslední obyvatelia. Zvláštne, v kaštieli som videl aj oveľa tmavšie miesta. A tam žiadne netopiere neboli. Stena, pred ktorou bola premietačka alebo premietačky. Petica priezorov je priveľa na jednu. Vzadu nad javiskom nejaké plátno alebo aspoň bielu plochu by som čakal márne. Kabeláž ku kamerám bola relatívne zložitá, aspoň podľa darážok v stenách. Netuším, či kino bolo len pre vojakov, alebo aj pre obyvateľstvo žijúce okolo. Je tu nejaká mini miestnosť s malým okienkom a pultom. Len hádam, ale myslím, že tu kedysi predávali lístky. Kabínka je tesne vedľa vstupu do kinosály. Táto miestnosť bola vždy reprezentatívna. Všimnite si, aké sú tu obrovské okná. Majú takmer 5 metrov. Kino nebolo vybavené pohodlnými kreslami. Diváci sedeli len na obyčajných stoličkách. Všimnite si steny a klembový strop. Všade vidieť sošky, obrázky. Každý kúsok je zdobený. Kinosála je vysoká ako dve bežné poschodia v budove. Z pódia chýba pár dosiek. Predpokladám, že ich použili na debnenie okien. Po zemi sa váľajú drobné úlomky skla. Žiadne veľké črepy. Vidieť ich len v dopadajúcich slnečných lúčoch. Hlavná stena pódia. Riadne abstraktné umenie. Kone bežia do hviezdy. Napravo asi tiger na nočnej oblohe. To je kôň, do ktorého sa zahryzolajú. Vľavo vrana alebo nepodarený holub. Zvláštne, že erby alebo znaky farba zo spreja nejako nezasiahla. Grafiťák k týmto znakom asi choval nejakú úctu. Tapacírové protihlukové dvere. Mali utesniť zvuk zo sály? Súčasťou kina je aj druhé poschodie. Predpokladám, že zhora mohli pozerať len vybraní. Cestu tam nájdem za chvíľu. Priezory pre premietačky boli pod balkónom, nie príliš vysoko od zeme. Myslím, že balkón by bol vhodnejší pre premietaciu techniku. No stratila by sa možnosť vybudovať VIP lóžu. Umelecké obloženie stien sa pomaly rozpadá. Myslím, že zošky a obrázky boli vytvorené ešte v čase, keď priestor slúžil ako kasíno. Vedľa predajne lístkov je schodisko vedúce do lóže. Je na ňom len úzka cestička pre jedného človeka. Okraj schodiska pokrýva opadaná omietka. Tvorí súvislú šikmú vrstvu. Na suti sa celkom šmíka. Podobne dlho opustené budovy nie sú príliš bezpečné. Treba si dávať pozor, kam a na čo stúpate, prípadne o čo sa opierate. Celá lóža, hlavne múrik predo mňou, nevyzerá príliš pevne. Z hora kinosálu vidno o niečo lepšie. Myslím, že okrem premietania filmov sa tu odohralo niekoľko divadelných predstavení či koncertov. Oproti loži sú ešte jedny dvere, alebo skôr otvor v stene. Vedie do priestorov podkrovia, viac ako storočná strecha. Na niektorých miestach ešte stále ako tak drží. Na iných sa opäť úplne zrútila. Tam, kde chýbajú škrídle, voda steká priamo na drevo, ktoré hnie. Podlaha je napriek všetkému pevná. Nevšimol som si ani jedno prepadnuté poschodie. Budova bola postavená ako pevnosť. Vrátil som sa dolu na prízemie. Objavil som dvere vedúce do atria. Pokúsim sa dostať k veži, ktorá je na opačnej strane. Jej výška je približne 50 metrov. Cez husté krovie vedie chodník. Je dosť dobre vyšliapaný. To miesto musí navštevovať veľa ľudí a často. Počas druhej svetovej vojny kasárne do roku 1945 patrili nemeckým vojskám. V polovici toho istého roku kasárne oslobodili ruské vojska. Mali významnú úlohu. Vznikol obrovský sklad munície a strelných zbraní pri ďalšom postupe sovietských vojsk. No z osloboditeľov sa stali okupanti. Prví sovietskí vojaci odtiaľto začali odchádzať až v roku 1990. Chceli tu vybudovať sanatórium pre obete černobylskej havárie, no domáci príliš nesúhlasili. Nakoniec sa tento nápad neuskutočnil. Práve som v časti budovy, nad ktorou je veža. Prešiel som po schodisku vedľa hlavného vstupu. Všimnite si strop, vyzerá ako by ho spevnili, alebo to takto bolo vždy?
Bol som prekvapený, schodisko nepokračuje vyššie. Čakal som, že bude viesť hore do veže. Ja som len na úrovni približne do druhého poschodia, vo výške, kde končia koruny stromov. Teda pokračoval som ďalej po poschodí. V jednej zo stien je diera. Kedysi tu boli asi dvere. Podľa stavu omietky ich zamurovali dávno. Určite kvôli bezpečnosti, aby ľudia nechodili hore do veže. Schody vyzerajú ako nové, aj keď sú pokryté suťou. Možno sú taktiež po nejakej rekonštrukcii. Všimnite si betón, na niektorých miestach je inej farby. Opäť som sa dostal do zničeného podkrovia. Strecha v tejto časti takmer úplne chýba. Trámy dotýkajúce sa veže zhnili a rozpadli sa. Zaterasujú cestu priamo do veže. Príliš sa nechcem starých trámov dotýkať. Môžu kedykoľvek spadnúť aj so zvyšnou časťou strechy. Vo veži je veľká prázdna hala. Strašne veľa nevyužitého priestoru. Pochybujem, že to tu vždycky vyzeralo takto. Myslím, že aj podlažina do mňou prešlo rekonštrukciou. Betónové nosníky nevyzerajú, že by mali 100 rokov. Ďalej pokračujem železným schodiskom. Na prvý pohľad vyzerá pevne, no možno po 10 schodoch odpadlo zábradlie. Sice ho pridrátovali, ale skôr by to chcelo zváračku. Asi nikto, kto sa bojí výšok, by na toto schodisko nemal vstúpiť. Z dola vyzerá oveľa menšie, ako v skutočnosti je. Vo vnútri veže je postavená nádrž. Vežu používali ako vodojem. V súčasnosti je prázdna. Chýbajú vodovodné potrubia. Z technológie toho veľa neostalo. Len pár nedostupných rúr vo výške. Predpokladám, že tie, ktoré dočiahli, skončili v zberných surovinách. Starý koncový spínač. Úplne zrdzavel, nedá sa stlačiť. Hľadal som cestu ešte o niečo vyššie. Stále nie som na vrchu veže. No bohužiaľ, vyšší sa ísť nedá. Chyba schodisko. Od posledného poschodia veže ma delí približne 10 metrov. No aj napriek tomu cítim sa, že som strašne vysoko. Všimnite si na dome oproti. Na štíte sú slnečné hodiny. Vidno ich len z veže. Z druhého okna vidno starý vodojem. Napravo od vodojemu je ruina zajateckého tábora. Pád dotiaľ to by asi bolel. Odhadujem, že som približne 30 metrov vysoko. Trojice okien sú tie, z ktorých som práve pozeral. Škoda, že sa nedalo dostať až hore na balkón. Nazrel som dovnútra aspoň dronom. Priestory vyzerajú prázdne. Nie je tam nič, len holé steny. Vľavo dole odpadol kus betónu, možno je tam už diera, ktorou sa dá prepadnúť. Asi mali dôvod, prečo zrušili schodisko na najvyššie poschodie veže. Teraz tam žijú už len holuby, ktoré v úfoch začali vylietať von. Ako náhle som sa dronom priblížil k veži. Škrídla prešla nejakou rekonštrukciou, ale bolo to už dávno. Potrebovala by opäť nejakú obnovu. Prešiel som takmer celým kaštieľom. Je tu niekoľko vchodov, niekoľko poschodí. Niektoré sú prístupné, iné zas nie. Práve som na odchode. Dúfam, že video sa vám páčilo a uvidíme sa na budúce na ďalšom zaujímavom mieste. Ak pôjdete na dovolenku k Balatonu, môžete sa tu zastaviť. Je to po ceste.